Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom rozhovore. Moje meno je Lenka Sabolčáková a dnešný rozhovor sa bude týkať vedomej telesnosti. Je to téma, ktorá ma zaujíma, ktoré nejakým spôsobom tvorí aj moju prácu. A dnes sa na túto tému budem rozprávať so ženou, ktorá je mi blízka nejakým spôsobom a je mi aj inšpiráciou v tom, akým spôsobom s telom pracuje. A je to žena, ktorá je facilitátorkou somatických workshopov, učiteľkou vedomých vzťahov a takisto aj lektorkou kontaktnej improvizácie. Takže vítam Žubru. Ahoj, Žubri. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Žubri, ja možno na úvod hneď dám takú otázku, pretože v tých našich somatických kruhoch a možno už aj mám pocit, že v takých širších kruhoch sa často používa slovo byť v tele. Mňa by zaujímalo, čo to znamená pre teba byť v tele. To je veľmi zaujímavá otázka. Vlastne nedávno som sa s môjim mužom o tom rozprávala, čo to znamená byť v tele. A pre mňa konkrétne je naozaj, že sa nachádzam, že ja sa zvedomím v tej mojej telesnej schránke. Že ja dokážem samou sebou vyplniť svoje chodidlá, vyplniť svoje podkolenie, kolená a tak ďalej. A ako keby naozaj sa precítim v tej schránke. To je taký prvá úroveň. A tou ďalšou úrovňou je, keď sa už dostávam do tých jednotlivých vrstiev, tkaní a buniek, k čomu mi už samozrejme pomáha aj nejaký ten somatický prežitok alebo vedenie, alebo už si pritom zatváram oči a dokážem sa v podstate dostať do tela tej buňky. A je to už taký stav, kde ja strácam pojem o čase a priestore. A povedala by som, že vtedy strácam aj pojem o hraniciach svojho tela. Tak to je veľmi zaujímavé, pretože mne sa páči, ako hovorí, že to má možno, že niekoľko úrovní. Že to vlastne nejaký proces. Krásne mi znelo to slovo vyplnenie samou sebou. Je to nejaký proces, kedy nejakým spôsobom viac a viac tvoje telo o sebe vie, ale zároveň ako keby si nebola od toho tela ty, tvoje vedomie oddelená. Je to tak? Postihujem to nejak dobre? Pre mňa je to, že ja viem o tom tele, že viem o tej schránke, že som... Ako pre mňa sú tam také dva, že môžem sa stať tým telom a môžem v ňom byť. Rovnako si môžem tak nacítiť nejaký môj orgán, ale môžem sa ním stať. Môžem si nacítiť svoju chrbticu, ale môžem sa ňou stať. A to je vlastne ten rozdiel medzi tým tou prvou úrovňou a potom takou tou hlbšou, keď sa naozaj stávam tou chrbticou alebo tou bunkou a neexistuje nič iné. Čiže vlastne pre teba, keď tomu dobre rozumiem, ako to máš, tak v tej prvej úrovni cítiš svoje telo, a v tej druhej sa tým telom stávaš a v tej úrovni dochádza k tomu, že čas a ako priestor nejakým spôsobom prestávajú mať ohraničenie a tvoje vnímanie je rozšírené. Áno. Za nejaký čas a za nejaký priestor. Tak to si popísala veľmi krásne. Myslím si, že som ešte nestretla takto pekne poňatú definíciu. A ako bežné, alebo ako povedzme, že dostupné v každodennosti je pre teba toto pobývanie v tele? Ako je to vlastne ťažké alebo ľahké v bežnom dni do ňoho to do toho dňa prinášať alebo vlastne z tejto pozície žiť a fungovať? Áno, rozumiem. No pre mňa je to otázka rozhodnutia. Že keď ja sa rozhodnem vlastne v podstate kedykoľvek, aj ako tu sedíme a teraz sa si dosadnem do toho svojho kolena, čiže znovu je to ako úplne so všetkým, že
my sme častokrát tak zvyknutí, že veci ovládajú nás, sociálne siete nás ovládajú, pozor na to, ale znovu je to otázka rozhodnutia, čiže keď ja sa rozhodnem v tom tele byť aj celý deň, a samozrejme je to také, že si to musím pripomínať, že to nie je mi to úplne, že som v tom nevyrastala, všímať si to telo. Práve, že sme častokrát potlačovali veci a naozaj až keď bolesť prišla, tak vtedy sme boli zrazu v tele, ale v podstate len v bolesti v tom mieste. Takže dovolujem si tento zážitok, doslova taký výlet do tela, tak často, ako to len ide. A veľmi mi to pomáha aj s takým tým uzemnením sa, s takou, keď ja potrebujem ísť zo stavu konania, najprv do stavu bytia a potom znovu do stavu konania. To znamená, že pracujem na niečom, alebo mám s niekým schôdzku a teraz, keby som hneď išla odpovedať na maily, tak vlastne viem, že si so sebou beriem atmosféru toho predchádzajúceho rozhovoru alebo predchádzajúcej práce. No a toto je práve ten čas, keď ja si kľudne aj sadnem do toho tela alebo sa trošku pováľam po zemi a nacítim si svoje kosti, ako klesajú k tej podlahe. A to ma tak krásne sprítomní, uzemní a hlavne vždy vyživí. Mne vždy dá taký energetický náboj, ako keby som vyšla z meditácie a stačí naozaj len pár minút a môžem potom pokračovať. A čo je ešte také v tom zaujímavé, že v tomto stave bytia, v tom tele, prichádza ako keby k nejakému, ja by som to nazvala, že taký, že progres, keď máme regres a progres v tom, že mi zrazu prichádzajú aj nápady a vnemy pre tú ďalšiu prácu. Alebo naopak ešte ako keby nechávam v sebe dosadnúť, dozrieť tú predchádzajúcu, potom ja dozriem do toho môjho tela a môžem sa z toho tela, z toho môjho nástroja krásneho odraziť do ďalšej kreativity. Takže je to tak často, ako ja si to dovolím. Veľmi dobre. Takže v podstate presne tak, máš sa v svojej moci. Áno, všetci to máme. Všetci to máme, presne tak. Už ležíme na lôžku, je to naozaj, však vieme veľmi mnoho prípadov aj ľudí, ktorí ležali, boli pripútaní k lôžku a tým dýchom si pomohli a rozhýbali. Presne tak a v podstate úplne dokázali vyliečiť aj ten fyzický problém. Áno. Skvelé. Napáda ma k tomu, hovorí, že to vlastne podporuje nejakým spôsobom, lebo chodíme tam takéto anglické slovičko enhance, čiže nejak asi podporuje kreatívny proces. A mne sa tam ponúka to, aspoň z mojej osobnej skúsenosti, že potom sa ten kreatívny proces ako keby naozaj deje skrz človeka a deje sa ako keby sám. Že v podstate nie je potrebné nič vymýšľať. A vedie ma to k otázke, ako vnímaš potom v tom vedomom telesnení úlohu mysle alebo myslenia. A teraz som si neistá, lebo častokrát, že ako myslíš to slovo myseľ, že či to myslíš, ako my to somaticky vnímame, že tá myseľ je v tele, že poznáme taký termín myseľ bunky, alebo bežne tá verejnosť má pod myseľ. Práve smerujem k tej mysli, ktorú často z toho tela vytrhávame a hovoríme, že buď sme v tele, alebo sme v hlave. Tak zaujíma ma práve, ako keby, ako to vnímaš ty. Pretože z môjho pohľadu toto môžem použiť iba vo chvíli, kedy v tom tele naozaj nebývam, nie som v ňom zavidlená, ale možno máš k tomu niečo iné. No, mne práve, ja si myslím, že je to práve tá myseľ bunky, tak sa domnievam, čiže to vedomie buňky, ktoré mne dovoluje vôbec vstúpiť do nejakej tej časti a potom vlastne môžem aj presiaknúť do toho vedomia bunky, čiže sa s ním stať. Tým pádom, áno, opúšťam tú kognitívnosť, opúšťam pamäť, rozmýšľanie a tak. To si myslím, že to je vlastne, že vstúpiť do mysle buňky, do vedomia buňky je vstúpiť do toho prítomného okamžiku.
Ale teraz neviem, či som ti odpovedala na otázku. Čiastočne. Mhm. Použila si dobrý pojem presne. Akú rolu potom zohráva v tom všetkom to kognitívne? Čiže keď ja som takto vtelená, a vlastne som dobre v tele, dochádza k nejakej tvorbe skrze mňa, k nejakému kreatívnemu procesu. A teraz čo tá moja myseľ, tá moja kognícia, tie moje myšlienky, koncepty, imaginácie, obrazy a vlastne tá tvorba myslením. Mhm. No, ja by som povedala teda z mojej skúsenosti, čo mne sa deje, že s týmto postupom potom táto myseľ sa tak ako keby ukľudní, ako taká tá hladina po búrke. A potom aj tá tvorba, alebo respektíve rozhodnutia už prichádzajú v takej rozvahe. Keby som šla len z tej mysle kognitívne, alebo len z hlavy, tak si tam dokladám aj kadejaké tie svoje túžby a baženia a očakávania, proste emócie, myšlienky, ale to telo mi to nejak prefiltruje. Pre mňa to takto funguje. Naozaj to také, ako keď vystúpim z meditácie, tak som v úplne inom stave aj premýšľania, pretože som vyčistená a rovnako takto to mám aj s telom, ako keď predtým, keď do toho vstupujem. Čiže vlastne by som aj povedala, že aj tie vnemy alebo tie rozhodnutia, tie rozmýšľania potom už idú z takého zo zdroja alebo z čistejšieho, že to už tam nie je ako keby to žubriné malé ja, to žubriné ego, čo ona by chcela, čo by mala, lebo má strach z tohto a preto by mala toto začať tvoriť, ale je to z toho vnútra. Že ten zdroj tej kreativity vychádza z niečoho hlbšieho, z niečoho, kto som a nie ako sa chcem pre iných prejavovať. Asi takto by som to. Čiže v podstate potom tie myšlienky nie sú nejaké naše domnienky, nejaké naše podmienenia, ale sú vlastne nástrojom tej kreatívnej tvorby, ktorá vychádza zvnútra. Čiže sú, povedzme, že viac orientované na to praktično, ako to kreovať v tom hmotnom svete. Než na nejaké kompilácie myšlienkové. No ja to vlastne, ako som tu spomínala, tie dva termíny, ten regres a progres, ale možno to tak vysvetlím, ako ich ja chápem, lebo viem, že mnohé termíny rôzne, ale ten progres to vnímam ako taký čistý vnem, ktorý mi prichádza nie zo strachu, z obavy, z očakávania, proste z toho všetkoho, čo si nabrala tá moja myseľ, ale prichádza to práve z tej čistej tvorivosti, z tej, že áno, cezo mňa má prísť táto tvorba, pretože som na to najlepší nástroj alebo mám na to rôzne dary a talenty. A ten regres, teraz odhľadnúť od toho, čo ako verejnosť ju vníma, tak ja to častokrát vnímam ten regres ako vnemy, ktoré ale prichádzajú z tej kognitívnej mysle alebo z toho ega, keď to tak poviem, z ega, a tie práve prichádzajú, že musím niečo, lebo to ego si to potrebuje ospravedlniť. Ale tá čistá tvorba nikdy nemá otázky. Nemá podmienenie. Nemá otázky, iba vie, že potrebuje tvoriť, rovnako ako ten strom vie, že proste má rásť. A nepýta sa, že či budem niekomu zavádzať, alebo či ma niekto bude za to mať rád. Tak asi týmto filtrom viem prejsť, keď idem do stavu meditácie alebo somatickej praxe, experiencing, prežívania. Ďakujem, krásne povedané. Vedie ma to, čo hovoríš ešte vlastne k jednej téme, ktorú vnímam, že je u teba tiež, že je pre teba tiež zaujímavá, a to je reč alebo jazyk. A to, akým spôsobom v podstate tvoríme slova a akú majú v sebe kvalitu alebo hĺbku a akú informáciu nesú, keď ich tvoríme, ja tu použijem to slovo z tela, keď je to ten telový jazyk, keď ich tvoríme z momentu nejakého plného seba cítenia v tom tele.
A vieš mi povedať niečo k tomu, ako toto ty zavnímavaš, alebo prežívaš? Je v tom niečo pre teba unikátne oproti inému tvoreniu, pokiaľ ide o reč a vyjadrovanie slovné? Mhm. A máš na mysli, keď napríklad počas mojej práce? Alebo... A aj počas tvojej práce, ale takisto vnímam často, že píšeš texty, ktoré pre mňa naozaj ako keby v nich vnímam ja sama potom nejaký telesný prežitok. Rozumiem. Ďakujem. No, áno, tieto texty alebo poéziu vlastne tiež po nej chodím na také špeciálne miesto niekde vo mne. A opäť je to, myslím, že je to telesnenie, že je to znovu také zahlbenie sa, je to silné stíšenie sa a je to niečo, čo sa potom zrazu samé pýta von. Že častokrát potom, keď ja si to čítam, tak vieš, ako keď ti niečo vyjde z pera a povie, toto som ja napísala, to by som ani nepovedala. To je preto, že vlastne, že si ma to zavolá, ako keby niečo potrebuje ísť von, takže ja to z toho miesta tam vyberám a dávam do tej hmoty. A myslím, že tá reč alebo jazyk je naozaj dôležitý, lebo je to teda náš nástroj komunikácie. My samozrejme v tej somatike máme krásny nástroj komunikácie a to je dotyk. Wow. Už dotyk dlaňou alebo dotyk tiela, to je ešte úplne iná úroveň. Ale tá reč je naozaj veľmi dôležitá práve v tom prevádzaní a potom v tom prežitku. Že keď tie slová, a teraz ani nechcem asi povedať, že keď sú použité správne, ale keď vyplynú z človeka alebo z toho sprievodcu alebo lektora ako keby autenticky, že on sa stane súčasťou toho sprevádzania a je vlastne asi len takým, poviem to možno tak trošku spirituálne, že takým kanálom, lebo stačí sa len naozaj zavnímať na tú skupinu alebo v individuále na toho človeka, s ktorým pracujem a vychádza to práve z toho špeciálneho miesta, to, čo má byť povedané. To, čo si to pýta. A ja tomu len vlastne dovolujem a musím povedať, že sama sa v tom kúpem. V tom je to zmysluplné aj pre teba vlastne, keď sa to deje. Neskutočne. Že po každom workshope ja sa cítim, ako keby som ho sama aj prežila, alebo bola vedená, alebo možno na nejakej inej úrovni, ale cítim sa rovnako vyživená. A ja si myslím, že je to aj tou plnou prítomnosťou účastníkov a lektora. Že my vlastne držíme tú prítomnosť, ktorá nás vyživuje. A takú tú vnímavosť a to úprimné bytie v tom procese. Takú plnú pozornosť a bdelosť vlastne. Ako keby každá bunka bola bdelá a tým pádom to pole, ten priestor je nejakým spôsobom spoločné, naplnené a výživné. A potom tie slova idú samé. Určite. Mne sa v tomto smere veľmi páči naozaj slovo, alebo poviem vyjadrovanie. Že je to niečo, čo z nejakého vnútorného jadra sa vyvstáva von. Že myslím, že v tomto je čeština aj slovenčina naozaj výstižná, alebo popisuje to z tej hĺbky. Áno, pardon. Tá slovo je fakt úžasná. Ja si teraz, a viem, že aj to slovo reč sa oddeluje od slova jazyka, že reč znamená riečište, že ako sa tá reč vynie a v podstate aký ten citový náboj donáša a jazyk, tam to už bude niečo s konkrétnymi slovami, ale nejdem sa do toho púšťať, musela by som sa na to pozrieť, ale práve som o tomto počula nejaký výrok a veľmi sa mi to páčilo. Reč a riečište. A vyjadrovanie, to je krása. Ďakujem za to. Z jadra. Áno, z jadra, že to je naozaj až z jadra tej bunky vlastne, alebo z jadra tej existencie toho momentu.
Z toho miesta, tak, áno. Z toho miesta. A možno taká otázka, čo si, Žubri, myslíš, že je vlastne nejakou najčastejšou alebo najväčšou prekážkou toho, aby sme sa takto hlboko spojovali niekde s tým našim hlbším a vnútornejším vedomím. Asi to má každý samozrejme inak, ale vlastne čo ty vnímaš sama zo svojho života, svojej praxe, možno svojho okolia? Ako vnímať okolný priestor? A dá sa to nejak pomenovať? Áno. To je tá vôľa, to rozhodnutie. Že ja viem, že niektorí ľudia povedia, no Žubra, ale ty máš na seba čas a tak, ale my tieto veci, napríklad to vtelenie alebo tá telesnosť, to môžem zažívať, keď čakám v rade niekde alebo čakám na električku. Takže je to naozaj to rozhodnutie, či idem si sadnúť a zapnem si nejaký seriál, budem na ňo hľadiť, alebo budem venovať vedomú pozornosť môjmu telu. Takže je to naozaj o tom, že koľko vôli si tam ja chcem dať, čiže ako si to chcem povoliť. Ako si to chcem povoliť, to je pekné. Čiže ako si dovolím, čomu dovolím venovať pozornosť. Áno, takto. A to asi vyžaduje nejakú možno schopnosť uvedomovať si, kde teraz tá moja pozornosť je. A myslím si, že tam vlastne to všetko začína, pretože mnohokrát hovoríme o nejakých autopilotoch, ktoré nás riadia a autopilot vlastne tam v prípade, pokiaľ ja si neuvedomujem, že pilotom som ja. Áno. A vlastne aj tá schopnosť alebo zručnosť vnímať sa alebo byť k sebe pozorný, je teda, už som to nazvala zručnosť, že to nie je dar, že niekomu to ide lepšie a niekomu menej, ale je to len zručnosť. A ja viem, že možno, že sme neboli mnohí k tomu vedení, však aj tá telesná výchova vyzerala, ako vyzerala na tých školách, ale je to niečo, čo sa dá naučiť, ako šoférovanie, jazyk. No a keď sa chcem naučiť šoférovať jazyk alebo hrať na piane, tak tomu musím venovať pozornosť. Čas musím byť zase rozhodnutá. Čiže aj to navnímovať svoje aj telesné pocity a navnímovať si vôbec telo, dostávať sa. Samozrejme, nemusí to byť hneď. Ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí si vôbec necítia telo. Ale začíname veľmi pomaly, malými domácimi úlohami a presne je to ako so slovíčkami, hej? Že najprv sú to nejaké ľahké slovíčka, potom sa nabaľujú, potom sú to celé vety a takto sa do toho tela vie dostať každý, lebo koniec koncom je to naše telo. Takže sa do neho krásne dostať. S týmto súhlasím, keď hovorí, že je to vlastne zručnosť a že sa to dá naučiť. Ja si naozaj myslím, že nám je to vlastné ako bytostiam, že sa rodíme s tým, že sme vlastne iba jedno veľké telesné pole. Hej, a nejakým spôsobom to zabúdame, strácame alebo sa preučujeme na iný spôsob. A že si na to tým pádom vieme všetci viac menej dosiahnuť. Samozrejme, ak sme prežili nejakú, alebo máme nejakú veľkú traumu, alebo tak tá cesta môže byť trošku, povedzme, že náročnejšia, alebo potrebuje byť jemnejšia, ale nie je to niečo, čo by sme nemali, nevedeli a bolo dostupné iba niekomu. Áno, určite. Dobre. Župri, za mňa to bolo veľmi bohaté a ďakujem ti veľmi pekne za všetky tvoje odpovede a tvoje vyjadrenia. Pre mňa boli inšpiratívne a obohacujúce a verím, že budú aj pre ostatných, ktorí si to vypočujú. Ďakujem. Prajem ti veľa zdaru v práci, v tvojich činnostiach a projektoch a ak by si chcela, tak je priestor možno povedať alebo spomenúť, kde a ako pracuješ, na čom pracuješ, ak by si chcela informovať o tom, čo chystáš, tak nech sa páči. Ďakujem. No, neviem, ako veľmi to bude aktuálne, keď si to bude niekto počúvať, ale teda momentálne vlastne vediem dielne somaticky v tele, lebo vlastne to je ako somaticky v tele. Konkrétne teraz sú v Bratislave bežia, v
Čechách spolu lektorujem s Renou Milgrom na vedomom tele. Áno. Áno. A potom sú to také, sem tam na nejakých workshopoch ma môžu ľudia objaviť. Najbližšie budeme v Žižkostele s Honzíkom robiť kontaktnú improvizáciu. No a na leto plánujeme prvý festival kontaktnej improvizácie na Slovensku, volá sa Floatin, pretože časť z tých tancov sa bude teda diať aj vo vode a bude veľmi somaticky zameraný, je uprostred nádhernej prírody, takže vás všetkých pozývam. A pozývam vás ale aj do Maďarska na Contact-Land, kde budem tiež učiť. Takže to je taká ďalšia pozvánka. Už by som tu chcela teda ďalej menovať ďalšie festivály, ale zastavím sa. A veľmi sa teším na letný retreat s mojou kolegyňou Katkou zo Zenflovu, ktorá je jogová lektorka a spolu sme dali dokopy retreat na zdravú a živú chrbticu. Mm-hmm. Ona to povedie cez yin jogu a zvukoterapiu a ja cez somatický pohyb a authentic movement. Jasné, no ďakujem veľmi pekne, je to bohaté, možno až uverejníme toto rozprávanie, tak ťa poprosím o odkazy a ja ich zverejním pod videom. Mm-hmm. A ešte možno by som to doplnila o jednu informáciu alebo jeden odkaz. V polovičke septembra sa pripravuje v Prahe Somafest, na ktorom budeš takisto učiť. Ďakujem. Pripravuje ho platforma Somatika.cz, takže tam bude možno širšie spektrum lektorov a možnosť stretnúť sa vlastne s tým, o čom sme aj tu nahovorili, o somatike a o telesnom vnímaní. Áno, to bude úplne super, lebo tam naozaj bude v krátkom čase, čiže v 2 dňoch, obrovský priestor. Myslím si, že až 3 lektori pôjdu vždy naraz, že si budete mať čo vybrať. A je to naozaj krásny čas vždy, keď sa tak naraz toľko somatiky zbehne, tak ľudia už chodia po chodbách, tak chodia v takom krásnom s úsmevmi, hej, vyladení. Tak, to pole je oveľa väčšie, priestorovo aj ľudský, aj početne, aj... Dobre, Žubri. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Je ešte niečo, čo by si ty rada na záver povedala? No, ja by som možno povedala, že nebojte sa ísť do toho tela, alebo nezanedbávajme to, neignorujme to, lebo niekedy to telo, mám pocit, že tak ignorujeme už len v tom, že nerešpektujeme, či sme hladní alebo nasýtení, ale že dovoľme si stráviť v ňom čas, pretože ono sa to nezdá, niekto to povie, že to je len telo, ale to telo je bránou práve do hlbšieho vnímania, určite do rozšírených stavov vedomia a je to bránou k liečeniu. Somatic experiencing určite lieči, tá vnímavosť, všímavosť, pozornosť k vyživeniu a k lepšiemu svetu. Mhm. Tak, s tým veľmi súzním. Tak. Ďakujem ešte raz, Žubri. A ďakujem. Krásny deň a krásny deň aj vám všetkým. Ďakujem. Majte sa pekne. Ahoj. Ahoj.